Ahojte, pri dnešnom videu, ja sa volám Kikuš. V dnešnom videu som tu prvýkrát s mojimi dvomi kamoškami Natálkou a Safinkou. Ahojte. Oni sú dvojičky, takže možno ich neroznáte vo videu, ale tak majú rozdielne leginy, tak možno podľa toho. Natálka má ružové a Safinka také koníkové. A ja mám takéto šedé. No, v dnešnom videu budeme robiť taký challenge, ktorý sa volá Hra s mincov. Možno tento challenge už od nejakých youtuberov poznáte. Takže to prosím vás neberte tak, že pani opakujem. Proste to iba chcem natočiť aj ja, lebo ma to bavilo o nich pozerať. Vlastne, tento challenge sa hrá tak, že keďže asi každý viete, že minca má dve strany. Na jednej strane je číslo. Znak. A znak. No hej, číslo tej minci, alebo suma tej minci, alebo hodnota tej minci. A na druhej strane je proste obyčajný obrazok, a.k. znak. To som vám teraz povedala. No a ďalej sa to hrá tak, že vlastne, keďže tá minca má dve strany, tak napríklad sa budú dávať úlohy, že ak padne číslo, čiže tá 10 centovka, tak bude úloha, že vylez na prašak a sprav tam premeť napríklad. A ak padne znak, tak vylez na strom a tam sprav premeť napríklad. Ty koko. Takéto úlohy tam nebudú, lebo... Žiadne proste, také šialené, aby sme áno, že nebudeme mať úlohy. Že vyskoč z okna. Áno, ale také normálne, iba. Ona si zaviazuje o šnúrky, takže... Nie, to je jedno. Takže vlastne takto, že budú tu také v pohode úlohy, teraz si aj ona zaviazuje šnúrky, ale to je jedno. Sťahujem. No, že proste, ako som teda povedala, že jak spadne napríklad číslo, tak vylez na prašák a sprav tam premet, a jak spadne napríklad znak, tak vylez na stoličku, či na lavičku a proste oddychujem tam napríklad. Tak je to úplne v pohode úlohy. Vlastne my sa teraz musíme dohodnúť, že či ja najprv pôjdem so Sofinkou alebo s Natálkou. Takže ja pôjdem vlastne... Ktorá pôjde prvá, dohodnite sa. No, raz, ktorá prehrá, ideš so mnou. Počkaj, ale ja sme si hádať, čo to je. Ideš so mnou, takže ty si tu teraz môžeš robiť, čo chceš. A my vlastne si teraz ideme strihnúť. Idem na vecko. Dobre, čau. Zatiaľ. Vy zatiaľ nezačnejte. No nie, my začneme. Takže vlastne... Ja, teraz si strihneme a ktorá vyhrá, bude vymýšľať tú úlohu pre tú druhú. Ok, dobre. Ktorá vyhrá? Raz, dva, tri. Vyhrala som, takže ok, niečo také crazy, v pohode. Dobre, tak ak padne číslo, tak proste pôjdeš za Sofinkou, ju hen tam počkať, pretie dvere, dokým nepríde. A to je na číslo. A jak padne znak, tak si dáš na 20 sekúnd dole bundu. A povieš mami, že mami, je teplo. Dobre. Takže znak dole bunda a číslo ísť za Sofiou. Dobre. Ju čakať. Hádžem. Znak. Ideš si dať dole bundu a povedať mame na 20 sekúnd a povedať... Nie. A povedať mame, že... Je moc teplo. Mami! Ona to robí. Mami! Už je to aj Sofia. Sofia! Nie. Nezvonej. Tati! No tak alebo aj tatovi. Dobrý deň. Dúfam, že to bolo počuť. Dúfam, že to bolo počuť a že ste sa na tom zasmiali, tak je mi, pretože to bolo fakt super a mega smiešné, podľa mňa. Takže ty si tú úlohu splnila a teraz si môžeš ty robiť, čo chceš. A teraz my dve ideme. Ktorá vyhrá, tak tá bude dávať tej druhej úlohu. Ok? Hip, hip, hop, hop. Počkaj, ale čo?
No, poď, no, to je jedno. Ktorá vyhrá, bude dávať tej druhej úlohy. Raz, dva, tri. Dobre, takže ty mne. Počkajte trošku to na... Dobre, tak. Takže ty si teraz môžeš robiť čo len chceš. Môžeš napríklad na vecko. A ja idem robiť podľa nej úlohu. Tak. Urobíš... No? Vyskočíš z prsa. To ja. Bože, by tie lahúčke. Podívej tu. Počkaj, nestačí, že proste akože idem na prsek a skočím. Dobre, to, a to je na číslo alebo na znak? Na znak. Dobre, a na číslo, čo bude číslo? Na číslo bude... To môže byť jedno, preskoč lavičku. Normálne, pôjdeš sem. Áno, dobre, dobre. Sem. Alebo takto. Takže číslo na lavičku a znak prašak, hej? Áno. Dobre, tak idem si hodiť. Kde je? Znak, idem na prašak. Dobre, idem na prašak, tak pome. Na tý svetrovku. Natočíte ma? No. Tak drž to proste iba takto. Takto to drž, hej? Takto. Aha. A poď ešte si zapnem babi bumbu. My to točíme už trošku tak večer, takže možno to bude už... Koľko je? 6 hodín? No, vyššie. Možno je 6 hodín. Takže akože takto si vyleziem na prašák. Normálne sa postavíš, sa ma skočíš. A pozor. Takto. Takto nižšie, hej? A teraz skočím iba dolu. Áno, i takto, no. Wow, splnené. Dobre, a teraz už proste iba vy dve si idete vlastne strihnúť a toto bude vlastne už posledné kolo. To je už celé video? No. Však ale tak akože točíme to už 7 minút, takže... Dobre, babi, takže ja si ako keby môžem teraz robiť čo chcem, ale ja vás budem natáčať. Takže vlastne vy si teraz medzi sebou strihnite a ktorá vyhrá... Raz, dva, tri. Ja. Tak vymýšľaš jej úlohu. Čiže ty si vlastne v tomto challenge nič dala, ale to nevadí. Takže vymýšľaš jej úlohu. No, som Sofia nič neskytala, potom no, dajme tak, si do toho. Skočíš do piesku, budeš tam 2 minúty. To není piesok. A 2 minúty. Tak normálne do toho. Až tu chrobáka. Normálne pôjdeš tam, budeš tam minútu. Takže 60 sekúnd. No, dobre. A vlastne, keď, to je minca. To je, ale to je akože číslo alebo znak? Znak. Dobre, dobre, znak. A druhé bude, musíš si vložiť ruku do koša. Šíbe ti. To je v pohode. Takže znak, ide hentan. Hej, babi, znak ide hentan. A číslo. Číslo ide do koša. OK, babi, hoďte si. Haj, ktorá si hádem? Ja. Dobre. Alebo ty hádem. Ja. Dobre. Ja. To na mne, hej. Ja ide do koša strčiť ruku. Tam môžem odpad. No a? Ona ide. A potom nám ešte okolo na teba. Nie, to bude moc dlhé, však to nám ani nenatočí ten mobil. Dobre, tak strč ruku do toho koša. A takto sa tam... Takto. Dobre, OK, je to aj na videu, takže máme priamy dôkaz. Spravila to... Ty čo, ty to utvar... Spravila to Natálka a Sofínka v tomto videu bohužiaľ žiadnu úlohu neschytala, ale tak nevadí, toto video už sa teda blíži ku koncu. Takže, ak sa vám toto video páčilo, tak mi môžete dať like. Ak chcete vidieť viac, tak ak sa vám toto video menej páčilo, tak mi dajte dislike. A ak chcete vidieť viac takýchto videí a kľudne aj s týmito dvoma, so Sofinkou a s Natálkou, tak mi dajte odber. A čaute, ahoj! Ahojte! Ju si nevšimajte. Čaute!